Zdieľať. Takže zdravím všetkých aj ja. Moje meno je Mikuláš Pavloty, ktorý ma ešte nepoznáte, aj keď si myslím, že ma už poznáte viacerí. V prvom rade chcem poďakovať za všetky kavičky. Zuzka, Ajka, Maťka a Vierka. Ďakujem pekne za kavičky, že ste ma podporili, alebo teda, že ste ma pozvali na kávu. Ja dávam zdieľať obrazovku. Maťka, teba chcem poprosiť, Áno. kľudne vstupuj a odpovedaj na otázky, ktoré prichádzajú, Mhm. keď bude to také, že vieš odpovedať. A teraz mi povedz, či vidíš moju obrazovku. Áno, vidím. Vidíš? Dobre, takže mali by vidieť všetci. Mhm. No, tému si mi dala, že interiér. Interiér je, nejdeme teraz robiť nejaký návrh, takže ja som si zobral nejakú fotku z netu a ideme skúsiť namodelovať nejakú linku. Dokonca od teba vyšla info, že linka. Ono je to super práve preto, že momentálne neviem teda v akom je to stave, ale za nás je robota urobená na aredodvierkach, ktoré podľa mňa neskutočne pomôžu všetkým návrhárom interiérov robotu. Ukážeme si, že ako to dokáže pomôcť a celú túto časť, ja keď som rozmýšľal o tom, že čo v interiéri a tak ďalej, tak som sa rozhodol používať čo najviac komponent. Prečo? Práve kvôli tomu, že dokážu neskutočne zrýchliť tú robotu. Dokážu ju zautomatizovať, prípadne uľahčiť. Dobre. V prvom rade vidíte tu nejakú fotku. Ja, čo mám namodelované, je nejaký hrubý obrys miestnosti. Hej. To vidíte, že plus minus, aby sme boli v takom stave, ako sme boli po prvej hodine. Neviem výšky miestnosti a tak ďalej. Je to len fotka. Ako si ju tú fotku nastaviť, na to slúži fotomeč. Pokiaľ by niekto nevedel, nejdem to vysvetľovať, ale toto tu máme, to je neskutočne silný nástroj v SketchUpe. Ja sa ospravedlňujem vopred, ale kašlem, takže asi vás to bude vyrušovať, ale žiaľ Bohu, nič s tým nespravím. No, čo sa týka... Či teraz si to vypneme. Čo sa týka tých, ako začať. Mám tu nejaký hrubý obrys tej miestnosti, potrebujeme sa niekde nejak chytiť. Vidíte, že nastavil som si svoju plus minus nulu mojho modelu, niekde, aby som začal od linky nejak modelovať. Na to som vyvinul taký nástroj, Sunlinka vzor. Ten je presne kvôli tomu, že keď ja chcem začať modelovať, a prečo mi to teraz nejde? No, tak čo sa robí? Ale no, nehnevaj ma. Neviem, čo tam bol za problém. Dobre. Máme nejakú dynamickú komponentu. Neviem, či to vidno cez fotku asi ťažšie, ale vidíte tu nejakú základnú hmotu. Ja keď si otvorím tie parametre, alebo teda Dynamic Component Option, tak máte tu nejaké ďalšie veci, ktoré viem meniť a nemusím to pracne modelovať. Alebo teda jednoduchšie mi je prepisovať čísla. Vidím, že napríklad spodok je hodne vyšší ako tá čierna linka, ako v mojom modeli. Takže ja si to upravím desiatka, plus minus by to sedelo, výška mi plus minus sedí, trošičku to mám dopredu, takže si to posunieme dozadu. Asi tak, ešte aj s tými dvierkami, linkami plus minus sedí, potom zadná stena, vidíme, že ju mám vysokú. Takže pracovná doska nič, zadná stena si dáme 60. Túto modrú čiarku teraz sledujem, pokiaľ by ste nevedeli. OK. Dajme tomu, a to sa mi zdá málo, 60. No dobre, necháme to takto. Stredný korpus, ten máme určite vyšší, 80, málo.
95, to už je veľa. 90 plus minus sedí. Máme to viac zatlačené, že by to bola 30 na tej fotke. To sa mi zdá tiež málo, ale dobre, budeme sa držať fotky. Tu nájdem do priestoru a na výšku to dáme trošičku nižšie, čiže nedáme 45, ale dáme 40. To nám veľmi nesedí. Dobre, tak necháme 45, to už sme ale hodne vysoko. To už sme ale hodne vysoko. 281 cm, 2,80. No, dobre. Dajme tomu. OK. Takže máme prvý korpus. A teraz si môžeme urobiť jeho kópie, ale predtým mu chcem dať nejakú farbu. Dáme mu materiál, vyberieme si nejakú farbu, dáme si tam nejakú šedú. Všetko mám šedé. OK, a teraz poďme, koľko máme tých dielcov. Tu mám raz, dva, tri, štyri, tento je menší, takže krát 4, ale tento raz, dva, tri, štyri a tento bude menší, čiže nebude 60, ale dáme 40. Aj tak to nie celkom sedí v tej perspektíve, už tu sa mi dvierka strácajú, s tým by sa trebalo potom pohrať. Dobre, tu príde väža. A tu máme jeden. Ďalej a potom máme väžu. OK. OK. Plus minus by to malo sedieť. A viem, že zadnú dosku mám inú. Takže zadnú dosku si dajme nejakú... Aha, to takto. Dobre, mám hrubú hmotu. Linky má namodelovanú. Teraz viem, že tu príde nejaká zostava väžová. 600. Vo spodu to dáme o tých 10 hore. Ako sme mali, tu sa potočíme v priestore. Dobre, a toto vyťahneme odtiaľ. Sedí, OK. Tento komponent, túto grupu si spravíme a toto chcem skopírovať. Tu príde väža. Tu môžeme dať ešte jednu väžu, aj toto je v podstate jedno. Dobre. Teraz si dáme tento pohľad, túto fotku a poďme do priestoru vyťahnuť. Tu vidím 172, tu na dole pozerám číselko. V modrej linke idem potiaľ, to bude nejakých 172, čiže dáme 170. Potom by mala prísť celá tá zostava. Môžeme dať niekde okolo 1000. Potom príde v podstate potiaľ. Dobre. A tu mám pokiaľ spodok linky. Plus minus, potom mám vrch. OK. Takéto niečo. Toto je môj základný korpus. Dobre, teraz sa poďme trošku pohrať s týmito, len ešte si upravím farebnosť. A tu si rovno môžeme hodiť tieto komponentu rúra a
Microwave. Áno. Aby sme to už mali. Tento roštek si chytíme, toto ináč hodne nízko. No nič, držíme sa fotky. Ale no, poď sem. Poď sem. Nebráni sa. Tak. Plus minus to sedí. Tu na plus minus to sedí. Koším znútra. No ne tak celkom. Nem tak celkom. Túto čárečku si chceme posunúť. Dobre. Môžeme sa pozrieť na to, jak to vyzerá. Plus minus. Tu nárovno si môžeme spraviť nejaké odsadenie. Koľko dáme? 18. 18 sa mi zdá málo, dáme 20 aj s nejakým ovyštovaním. Dáme 570 dozadu. Toto si kopírujeme. Alebo nie. Ukážem vám to inak. Nejdem to robiť cez toto. Tu si nájdeme poličky. To budem mať v nenabytok. A dáme si poličky podľa počtu. Poličky podľa počtu. V tomto natiahnem. Tu vidíte, že mám iné option. Pozrieme sa na fotku. Mám raz, dva, dvoje poličky. Dva. Preráta automaticky. Potrebujem ešte tú hĺbku nastaviť. Odtiaľ a tu na nejaký odskok dáme. Alebo tu si to môžeme zmeniť. Odskok spredu dáme 1 cm. Hej. Keď to zmením, 50, posunie mi to viac. 1 stačí. Dobre, tu už mám aj nejaké úchytky a tak ďalej. Dobre. Materiál. DDT môžeme zmeniť na toto. Toto má materiál 0033. Nech to mám rovnaké. Dobre. Poďme tu a poďme sa pozrieť, čo tu máme hore. Tu ešte idem nejako hore. 130 plus minus. Potom ide strop. OK, ale ono to pokračuje. Tak, toto ide, ale tuto potom pôjde hore. Dobre, čiže to urobíme inak. Tu si dáme nejaký sádrož. A tento sádrož ideme modelovať. Takže ty poď po túto úroveň. Yes, faces. Teba nepotrebujem. Teba. Tu si urobíme čiarku. Prečo si tu narobím čiarku? Vám o chvíľku poviem. No a toto bude ako? Neviem. A kvôli tomu, že ja keď teraz mám dvoje čiarky separátne. Keby som túto čiarku neurobil a nadväzoval tú čiaru na ďalšiu, tak tento bod je neviditeľný, ale mám prerušenú čiaru. Čo nechcem, ale teraz keď som si urobil pomocné čiarky a zmážem to, tak tá čiara je automaticky spojená. Vidíte, že teraz mám jednu čiarku, druhú čiarku, túto zmážem, mám to spojené. Takto som to chcel. Toto ide do priestoru hore, ale nie tu. Tu to je inak. Takže tuto dáme takto.
Tu na to ide po linku. Po linku. Asi to bude inak. Asi to bude inak. Asi to bude skôr takto. Toto len ide dole. A toto práve opačne ide hore. Môžeme si to dať. Koľko tam mám? 260, 250. Dobre. Z tohto si spravíme grupu. A ja si len pomažem tie veci, ktoré tu nechcem. Ale no. Ale. Dobre. Ňo. Toto by mohlo sedieť. A teraz tu v strope mám nejakú linku. Môžeme si to urobiť v nejakých rozumných mierach. Takže odtiaľ idem potiaľ 417. Takže dáme 400. Nech to je. Tu máme 125, pre svietidlo sa mi to zdá málo, takže dáme 150 drážku. Toto si dáme do priestoru, koľko sme tam šli. V podstate jedno 150 si tam dáme a toto pokračuje ďalej. Tu zistiť, koľko som od kraja. 260, tak to dáme na 260 rovných. Lebo som tam mal plus minus 260 a urobíme to isté aj tu. Neviem, kde to končí, lebo tam už fotku nemám. Ale ja si tam pustím hudbu, lebo mi je clivo. Prečo nejdeš? Dobre. OK. Teraz toto potrebujem natiahnuť. A ten istý odskok sme mohli spraviť aj na druhom konci. Čo vy na to? Skúsme si to ukázať. OK. Takže ako na niečo také, keby som sa teraz rozhodol, že chcem to isté, čo mám tu, aj na druhej strane, ako jednoducho to spraviť. Takže v prvom rade toto si zgrupím. Ani nemusím. Ukážeme si iný plugin. Ja sa pozriem zhora a odrežeme si to. Cez plugin Zoro 2 sa to volá ten plugin. Tu si to sekneme. Toto zmažeme. Toto zoberiem. A teraz už len pomažem čiarku. Čudný detail. Nevadí, teraz to robíme len tak. Koľko mi to vychádza? Mám to blúdne úplne? 450, no, dajme tomu. Dobre. Toto potrebujeme natiahnuť.
Urobíme to inak. Urobíme to zase tak, ako sme urobili, že tento prvok Maťka, použijem tvoju funkciu sketchupovskú. OK. To si to spojím. Zvážeme a teraz len potrebujeme toto posunúť tak, aby sme to mali na konci miestnosti. Toto chcem v tomto smere kopírovať potiaľ delené 4. Nie, to je veľa. Delené. Nie, necháme to tak. Nejdem to robiť. Tu si dáme bodovky do stredu a nejaký luster možno. Dobre. Dobre, tak poďme svietidielka namodelovať. Za prvé dĺžka svietidla 200 cca. Takže si spravíme 220. Vidíme, prečo si tam robím 220, lebo teraz chcem nejaké odsadenie o 10, to mi spraviť 20 z každej strany. A ja som to robil v tomto? Aha. Ups, smola. Nechcem to robiť v tomto. V tejto grupe 200 sme vraveli. Nie, 220 sme vraveli. 220, ale nie v tomto smere, no. Dobre. 220, počkať. 220 na 150. Teraz dáme F-ko o 10 dovnútra. Z tohto si spravíme grupu, zmažeme a toto vysunieme hore. Pokiaľ. Teraz čo potrebujem? Nejaké C-čko. Potrebujem to na tretiny. 40. Toto bude príliš ďaleko podľa mňa. No jasné. Môžeme to urobiť inak. Keby sme to chceli presne, tak ja si nechcem si tento prvok rozbiť, tak si to urobím vedľa. Rovnako dlhú čiaru ako toto. Kliknem pravým divide na 4 a viem, že stred tohto chcem mať tu. A to isté potom tu. O niečo zatlačíme, dajme tomu o 3. Tu nadáme nejaký iný materiál potom. Zatiaľ to môžeme nechať takto. Nespravíme z toho grupu, ale komponentu. Svetlo v drážke. Svetlo v drážke a dáme tam materiál iný čierny. Dobre, poďme sa pozrieť na to. O koľko to je? 904. Čiže dáme 900 krát 2. A to isté bude v tomto smere. 900. Akurát musíme zistiť, či nám to vyjde. 900.
Tá ani náhodou. Ale môžeme to nechať tak, dobre. Tu sme vraveli, že chceme bodovky nejaké. Tak si tam dáme celý pohľad. Tieto svetielka si nakopírujem tu. Poďme to organizovať, čiže toto si spojím do grupy. Nazval by som to tak, teda vytvoril by som tak, Eli, tam by som to dal, aby sme to mali pekne organizované, všetky svetielka naraz, tu si dáme svetielka, zase dynamické komponenty z našej dielne, svetla, grid, light, dáme si to odtiaľ, zapneme si ten link, chcem to potiaľ, chcem to potiaľ a tuto chcem potiaľ. Toto je husto, dáme 1500. OK. Mám bodovky a budem mať určite nejakú, to potom vyriešime luster. Dobre, čo chcem ďalej? Tu chcem dať LED pásik. LED pásik tu je. V takomto smere a ešte v takomto, nie takto. V tomto smere to chcem rotovať o 90. Dobre. Tuto dáme. To je nedobrý pohľad, takže urobíme to inak. Ale no. Vidíte tu názov LED, LED, LED? Ja keď to začnem scalovať, tak ten názov sa mi natiahne. Lenže tým, že to je dynamická komponenta, tak on mi tu preráta a pekne napíše tie ledky. Toto isté chcem, ale na druhej strane. Dobre, poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Tu ešte môžeme pridať ledku. Ja som schoval steny. Unhideol. Svetelka mi svietia. Tu mám svetelko, tiež mi svieti. Aj tu mi svieti, výborne. A ešte pridáme ledku dozadu. Výborne, tu si 2D vypneme. To tam nechcem.
to je veľa. Dobre, a tu mám ešte nie, však keď dobre pamätám. Koľko ich mám? Jeden. A tento? Jeden. A viem, kde som spravil chybu. Nevadí. Nedal som tam podlahu ešte. OK. Tu nám to svieti, tu nám to svieti. Toto potrebujeme dať bližšie, to je ďaleko. Jak to je na fotke? No, niekde v polke. Dobre, pridávali sme svetielka, ale nemám pocit, že som ich pridal do hladiny, do tagu. Takže toto, ne toto. X, V. A teraz chceme ešte jednu vec urobiť. OK. No, poďme na ďalšie veci dynamické. Ukážeme si dynamickú komponentu pre podlahy. Sanitám. Aké si tam dáme? Tu je obdĺžnik, cca v akých rozmeroch? 1200? To je hodne veľa. 600. Ne, tu som si nevšimol, tu je čárka. 600 na 600 vyzerá. Tak môžeme si ukázať 600 na 600. Podľa toho, či robím stenu alebo podlahu, tam, kde sa nastavím, tam mi to prepne, hej, keby som to chcel tu aj tu. Takže viem si to dať v tomto. Ops, ukážeme si to na pôdorise. Poď sem a sem. Koľko tam mám? 600 na 600, výborne. Naťahuje mi, vidíte, že naťahuje, ale ja keď to potvrdím, tak mi to preráta tak, aby som to mal pekne v tom rozmere, ktorý chcem. V tomto smere si dáme 600 na 600. A čo viem, že musím spraviť je, ono by to malo ísť nižšie, tak to urobíme inak. Teraz to už nejdem meniť, všetky tie výšky, ale toto by som mal posadiť nižšie.
Čo mi tu robí? V tomto smere poďal. Nie, my to chceme opačne. V tomto smere poďal. Tak, a radšej túto dosku posuniem o tú hrúbku nižšie. Ako to robiť tak. A urobíme to ešte inak. Toto zasunieme dovnútra. Toto. Tomto. Alebo sa to aj tak musíme nejak orientovať. Tak poďme si to rovno orientovať. Tu mám nejaký odrezok. Tu som od kraja, čiže čo chcem je túto polovicu na... Nie túto polovicu. Túto polovicu. Teraz tu mám tu smiešný odrezok, aj tu smiešný odrezok, to je zle. Dobre, tak to urobíme len tak, bajočko. Nemám rozmery miestnosti a je tak urobené presne, takže tak. Keby som to chcel orezať, nie je problém to orezať, hej, túto dlažbu. Zase cez nejaký plugin si vieme ukázať, ale ja to teraz nejdem robiť. Myslím, že som to ukazoval minule na streche. Dobre, čiže máme tu nové materiály, ktorým treba niečo nastaviť, alebo potom sa budeme hrať s materiálmi. Potom sa budeme hrať s materiálmi. OK, poďme si ukázať, čo zatiaľ máme. Mám nejaký rezík. To je inrez, tu je inrez s pohľadom na linku, to je dobré. Tu mám nejaký podorys s 2D značkami svietidiel. Tu mám okienka. Tu mám pohľad z dola hore na strop, aby som vedel kotovať. Toto by sa orezalo, ale mám kladačák. OK. A toto je nič. Dobre, čiže poďme na dvierka. Vypneme si 2D. Eličko si vypneme. Vytvoríme si tak Eli. Tak Eli. Nech nám to nezavadza a poďme si povedať niečo o tých prvkoch dvierok. Ja vám to ukážem. Ďalšia skvelá vec podľa mňa. Nábytok. Ne, to bude v kuchyni. Ináč tento prvok tej kuchynskej linky je taký na hrubo, hej, na také rýchle modelovanie, keď potrebujem len nejaký vizuál. Ale pripravujeme aj spodné, vrchné diely a tak ďalej. Väžový korpus. Tieto veci už sú tak robené, že ja keď si označím tento prvok, ja vám to len chcem na chvíľku ukázať, počet šuflíkov tam dáme 4. Vypneme si 2D tak. Označím si túto komponentu a funguje to. Nenačítam mi plugin, neukážem vám to. Ale urobím vám to rovno narezové plány do CNC strojov, výkaz materiálu a tak ďalej. Takže ono je to neskutočná pomoc. Čo sa týka rýchleho výpočtu, koľko vás bude stať materiál. Na základe toho si tam viete dať, že cca toľko roboty, koľko potrebujete, akých kusov, hej, platní, dreva, DTDčka, alebo tak. Čo sme to chceli? Prvky. Aredo. Čo si tam dáme? Aké si tam dáme? Tu vám to ukážem. Ja si tam teraz zapnem 2D, vypnem 3D. No, zapneme si tam 3D a ukážeme si, čo tam viem všetko meniť. Za prvé,
Vidíte, že Vifres Ramona je tu prelink, takže keď chcete bližšie informácie, prelinknete sa na webku priamo, ale mám tu šírku výšku daného prvku. To ale teraz nejde meniť, ja si tam nechám 500 na 500. Či tam má alebo nemá byť sklo, ja tam teraz nechám, že chcem sklo. Typ, vitrina, to je sklo, hej. Keď tam nechcem sklo, chcem len rám, tak mám len rám. A viditeľný 2D znak, to je ten vzadu. A tie 3 milimetre, to je odsadenie. Čiže čo ja viem spraviť teraz, ja si tam nechám trojku, to je taký štandard. Ja si vypnem 3D a poďme modelovať. A moje modelovanie linky pozostáva z tohto. Tu by som možno len doplnila, že Kľudne Aredo je doplň. spoločnosť, Áno, ktorá si dala vytvoriť na zákazku tieto áno, prvky. áno, áno. To bolo, Správne, veľmi správne, Maťka, ďakujem dala za... to, tie dve, vlastne tieto prvky budú zdarma na stiahnutie, buď na ich stránke, alebo budeme to mať aj my na stránke. A plus myslím, že ty si k tomu robil aj video, teda, že ako ich použiť. Áno, len ešte nie je vonku, keď mám, neviem v akom stave to je, viem, že od nás prvky sú všetky hotové, ja vám chcem aj ukázať tie ďalšie potom, nie, aspoň nejaké, ale od nás je celá databáza firmy Areda hotová a, a ďalej, ja predpokladám, že čoskoro to sa o tom dopočujete, tak sa o tom dozviete. A pokiaľ máte nejakú výrobnú spoločnosť alebo takéto niečo, tak podľa mňa to je neskutočná vec, lebo teraz, teraz to robím len tak, bajočko. Máme tu niekde šufliky? Nemá nikdy šufliky. Ty kokso. Odvaha. Dáme si tam šufliky. Dáme si tam, nie? Čo ty na to? Pa, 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 pa. No, poď sa mi chyť. Tu si dobre, ale vieš čo, mne sa toto nepáči. Čo keby sme... Toto spravíme inak. Toto spravíme inak. Tu si dáme uchytky. Uchytky zbožňujem. Uchytky sú super. Nie, toto chcem, toto chcem. Nie takto. Poď sem. Poď sem. Poď sem. Tu chcem. A nedáme to počiaľ, to dáme. Dobre, dáme to počiaľ. Aj tu chcem uchytku. Aj tu bude uchytka. Hej, ukážeme si to v 3D, aby ste rozumeli, prečo to mám rád. Options. A ja si tu vyberiem tento RU2D. Joj, jaké super robota. Bum. Mám rovno refresh. Bum. Krásne urobené. Pokiaľ by som chcel aj zo spodu, môžem si to prepnúť na tento typ. Mám pekne zo spodu refresh. Z vrchu refresh. A najlepšie na tom je, že ja keď to začnem meniť, tak ono sa mi to naťahuje. Hej. Len ja keď to potvrdím, tak sa mi to preráta všetko automaticky. Proste krásna robota. Fakt veľmi rýchla, veľmi jednoduchá. Ja si tam vypnem a poďme si tu urobiť. No poď tu, poď tu, poď tu.
Odtiaľ. Krát raz, dva, krát tri dáme. Tu na to už nemám. Dobre. A tu by sme napríklad chceli ešte jednu vec vám ukážem, lebo som si všimol, že nemám. Tu nám mám varnú dosku. Takže tu nás si dáme varná doska a v tomto poli mám umývadlo. Bum. Hej. Ja to ale teraz nechcem, to umývadlo si tu môžem nechať, ale tú varnú dosku ja si zruším. Alebo viete, čo to je jedno, môžem to nechať. Takto. A ja už mám rovno pôdorysé značky, tu mám LED pasy, proste. OK. A ja som všade mal tieto vitriny. Aha. Ale mne sa to nepáči s touto. Tak to zmeníme. Nelúbi sa mi to. Tento môžeme akurát tu dať, ne? Či? Má tam vôbec niečo? Nemá tu dvierka. Ne, toto není pekné. Dáme tu všade uchytky. Je tu krajšie. Dobre, tu chcem uchytku, ale z inej strany. Nebude hore, ale opačne. A nebude táto, ale chcem ten typ, ktorý som používal. Tu dáme dosť dole. Nie, tu si dáme cargo. Cargo dáme na 500. To je málo. 800. To je tiež málo. Koľko sme to mali? Už veľa 900. Dajme tomu. No a tu hore chcem uchytku tiež, ale dáme ju opačne. Puk. Prečo? Lebo z dola budem mať uchyt, hej, ten výfres. Tuto mám krát 7. Bum. Aj, ešte tu nemám. Tu dáme toto a toto. Mne sa lepšie robí z 2D, ale vy si tam dajte, čo chcete. Mne sa jednoduchšie chytajú tie body. Tu. Nie takto. Sakra.
A ešte tu mám zabudnutý. Tu si dáme hladkú. Dáme si tam to, čo sme mali, ale hladkú. No, a práve o tom to je, že tu máte krásne tú 6 mm škáru, všade vymodelovanú. Žltá farba tu nepasuje, máme akú farbu? Máme bielu farbu. Tak si ju poďme zmeniť za nejakú svetlejšiu. A ja chcem zelenú. Pridáme tam, uberieme na saturácii a dáme to trošičku svetlejšie. Inak neviem, aký máte štýl roboty. Celkom by ma zaujímalo, že či používate niekto z vás dynamické komponenty pri svojej robote. A takisto render, či používate nejaký v procese tvorby interiéru, podľa mňa to hodne dokáže pomáhať. Keď nastavujem tú farebnosť, aby som nemusel prerendrovať potom zase. Ja inak na zmenu tých farieb odporúčam Color Maker plugin. Tam sú rôzne tie paletky farieb už preddefinovaných. Áno. Áno. Ten je zdarma cez Hej, plugin Extension na toto, Warehouse. áno. Áno. Kde som bol? Kuchyňa a redo a dáme si tu dekoračné panely nejaké. Inak dekoračné panely, tie, ktoré budú biele od firmy Aredo, nie sú dynamické. Ono majú značku dynamickej, lebo ako je tam nejaký popis, ale nebudú sa vám naťahovať, lebo to sú zvláštne vzory pod nejakým uhlom a tam je to skoro nemožné spraviť. A ktoré si tam dáme? Môžeme toto napríklad. Nepadaj. Ináč mohol by som si to savenúť, však Maťka. Keby mi to padlo, tak akože nebudem rád. No, odporúčam. Hej. No, čo tu chcem ale nastaviť predtým? Zapneme si 3D, zapneme si tieto option a ideme si nastaviť, koľko chcem túto medzeru. Predpokladanú medzeru dáme tam 5 mm. Je to veľa. No nie je to nádherné modelovať takto, keď to máte v takýchto prvkoch. To je úžasná robota. Nič nemusíte pracne meniť. Proste zadáte rozmer, predpoklady, on vám povie, že od kraja po kraj to musí byť medzera 2,1,6, ale prispôsobí sa teda okolo tej vašej zadanej. No proste úžasná robota, to je fakt. Už dosť chválenia sa. Ale naozaj som ja veľmi rád, že firma Aredo zbadala ten potenciál, lebo to je neskutočné. No a nehovoriac o tom, že
neskutočne uľahčuje robotu. Nehovoriac o tom, že vy potom viete mať všetky tieto prvky ako jednoduchý výkaz. Vidíte, že to sa mi zmenil popis daného prvku, čiže keď budete robiť výkresovú dokumentáciu a tak ďalej, všetko to bude sedieť. Proste firme rovno pošlete nejaký výkaz materiálu, oni presne budú vedieť, či tam má byť sklo, či tam nemá byť sklo a tak ďalej. Budú vedieť presné rozmery, tu máte 400 na 900 je kus, 400 na 900, ale čistá geometria, lebo mám tam nejaké medzery, aj dookola, je 394 na 894. Proste teraz máme nejaké štandardizované rozmery, ale vy keď nebudete mať štandardizované, vy si to prispôsobíte, rovno vám to preráta podľa medzery a tak ďalej. Proste uľahčenie roboty pre všetky strany. Pre vás ako dizajnerov, pre výrobcu, lebo rovno má tie noty, ktoré potrebuje on zasa, aby vedel vyrobiť tie dva vaše dvierka. No proste krása. No dobre, poďme si zapnúť 3D a poďme si zmeniť túto žltú farbu. Puk. Máme tam niečo také krémové, dobre. No, teraz si tu chceme dať čo si tu chceme dať? Ukážem vám ešte stenu. Napríklad túto stenu si tu dáme. Dekoratívna stena, koľko tu chcem lamely? 50, medzi nimi 30. Môže byť. Dobre, chcem to, urobíme to inak. Neviem, koľko tu mám, ale tu si to odsadíme o 600, tu si to odsadíme o 600. Naťahuje prvky, ale on teraz preráta to, len už mám pocit, že počítať sa nejako blbne. Dobre. Vidíte, že prerátal počet tých lamiel. Chcem to potiaľ. OK. Máme to a chcem to mať takéto šikme, alebo si tam dáme zaoblené. Pam, param, param, pam, pam. Pam, param, param, pam, pam. Môžeme nechať zaoblené. A keď sa mi nepáči niektorý, napríklad tu je príliš blízko, ťuk, zmením ho. Tu je dole, nechcem dole, chcem hore, aj tu. Toto by relatívne mohlo byť. Tu je pri sebe. Takéto niečo. Dobre, teraz si tam dáme túto dekoratívnu stenu. Akurát si ju
Potrebujem ale nastaviť rovnaké rozmery, čiže tu som mal šírka lamely 50, rozostup lamel 20, tu mám šírku lamely 50 a rozostup 30. 30 som mal či 20? Rozostup 20. 20. 20. Prerata, bude mi nadväzovať látka na látku. Keby som to dal ku sebe, len tu mám medzeru, hej, teraz. Ale môžeme si to ukázať, budeme ich nadväzovať. Hej. Ja tu mám medzeru a tú medzeru tam chcem. No dobre, poďme sa na to pozrieť, jak to vyzerá, jak to začína chytať tvar. Dva Dčko si môžeme vypnúť. Ups. Dobre. Ináč tu by sa dalo pohrať so škarami, nie na celú, ale z kraja, len z niekde vyfres, z nejakej časti. No proste, už keď to takto zadávate a nemodelujete, tak naozaj je, ja vám to ukážem na jednom, aby ste mali možnosť vidieť. Maťka, môžeš mi povedať, aký 14:33. Kedy končíme? 14:33. O pol hodinu Kedy, končíme? kedy chceš. Ale tak približne, no, o pol hodinku. No, dobre. Ale je to na tebe. Keď sa ti dobre Hej, robí, hej, tak, ja tak viem, len aby pracuj. sme ľudí neťahali zbytočne dlhšie. Dobre, čo som chcel ukázať tieto veci. Tu nadáme RF a tu nadáme nulu. Nadvezuje, tu mám ukončenie. Hej. Keď nechcem 50, dám 150, posunie mi to. No proste úžasná robota. Koľko 150? Tu by sme to ale potrebovali zrkadliť potom, hej. Môžeme si to ukázať. Dáme RF, tu nadáme nulu a tu nadáme 150. Ťuk. Dobre, poďme rýchlo. Dobre, dynamické komponenty plus minus. Viete, mám pocit, že je vám jasné, prečo ich mám rád. Ale poďme si ukázať, že s tými renderovacími, alebo teda poďme dokončiť nejak tento table. Nie tento chirurgický, či čo to je zač. Tento tam dajme. Polku chcem na no, tu chcem nájsť polku, tu. Dobre. Stoličky nejaké si tam dáme, aby sme mali Fire. Ináč, tak ako ja hľadám v nejakej databáze renderovacieho engineu len kvôli rýchlosti, lebo už to mám namateriálované, ale viete si prvky nájsť na 3D Warehouse a umiestniť a tak ďalej. To nemá význam vysvetľovať, predpokladám, že všetci viete. Inak nevieš porovnať knižnicu Enscape a V-Ray? Tak to... Nie je to podobné? Nejdem sa hrať, že viem. Nepozeral si to nejak viac? Nie, teraz nie. Odkedy kúpil V-Ray Enscape, tak nie.
Takže neviem, či tam došlo k nejakej zmene, lebo ako chaos teda, nie Virej, ale chaos Áno, áno. kúpil Enscape a predpokladám, že tie knižnice budú nejak unifikovať, hej, lebo aj čo sa týka materiálov, tak už ohlásili, že toto je To jedna mi dobrá práve farba. napadlo, že či to nie je podobné. No, vravím, že určite to budú nejako unifikovať, len nejdem sa hrať, že viem, lebo neviem teraz. Hej, nechcem vymýšľať. Ako si tu dáme? Keď už, tak niečo do svetla, alebo do šedého, do šedých tónov a toto si dáme šedé určite. Pam, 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 pam. Takéto niečo. Dobre, teraz poďme nastaviť nejaké odlesky tým materiálom. Napríklad tu viem, že mám vysokolesklý materiál, nie? Na linke, takže poďme si otvoriť toto. Tu nás si dáme roughness hodne nízko, toto si zdvihneme. Pre tento materiál mu dáme roughness tu. A toto dvihneme a pre tento to môžeme dať ešte trošičku vyššie. Už začínajú odlesky, pekné. To už je moc. Ja aj nie tohto materiálu do keľu. Tento som chcel vysokoreflektívny. Tento. No, no, môže byť niečo také. OK. Dobre. Toto mám. Myslím si, že tu sme skončili. Ešte vám chcem ukázať, neviem, či poznáte, ale látky zvyknú byť problém, alebo teda organické modelovanie. Zase SketchUp je úžasný v tom, že má množstvo pluginov. Ja vám ukážem jeden. Tu mám nejaký obrus na mojom stole, ktorý som tam vybral. Spustím simuláciu. Zastavím simuláciu. Mám obrus. Tento obrus chcem. Tu si urobíme čárečku, aby sme si to vedeli umiestniť. Ctrl-C, poďme do môjho modelu. Ctrl-V. Nie. Som omylom dal nejaký materiál. Dobre, čo mi tu chýba? Ešte niečo oživenie, nie? Však dáme si tam surtime. Je to. Nerozba. Teraz sa potrebujem pozrieť hore. A tu sa mi bude lepšie robiť na nejakom reze. Pam, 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 param, pam.
Nemusí to ísť až tak vysoko. Dáme to trošičku nižšie. Dobre, poháre a tak ďalej by sme tam mohli umiestniť, ale viete si to predstaviť. Za mňa môžeme končiť, aby som ľudí neťahal príliš, lebo ja som plus minus ukázal, čo som chcel. Ešte jedno vám chcem ukázať, ešte predsa nie, ešte jedno svetielko, na ktoré som veľmi hrdý, lebo sa mi veľmi páči. Robil som ho, lebo jedna moja veľmi dobrá kamarátka ho používa často vo svojich návrhoch a ona mi vnúkla nápad takéto niečo urobiť. Dáme si to, že to chcem. Dajme tomu potiaľ. Vidíte, že sú natiahnuté tie gule teraz. Dúfam, že nespadne. OK, prerátal to. Jaj. Samozrejme, viem si meniť všetko možné. Hej. Veľkosť, minimálne odsadenie od stropu, maximálne odsadenie od stropu, priemer lampy, tej sklenenej gule a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Čiže... Dobre, za mňa všetko, Maťka. Kľudne. Kľudne inak môžete písať otázky do toho Q&A. Ja, čo by som k tomu chcela povedať, je hlavne, že teda bola tu spomenutá tá knižnica Aredo alebo tie prvky Aredo, dynamické komponenty. Ono je jedno, že či to máte ako dynamickú komponentu alebo niečo iné. Proste je dobré robiť si svoje knižnice. Vidíte, ako rýchlo vám to dokáže ušetriť čas. Tie knižnice si viete vytvoriť aj sami. Nemusia to byť dynamické komponenty, môžu to byť obyčajné komponenty. Čiže nejak myslieť do budúcna, že čo používam často a čo by sa mi mohlo zísť, tak to vám dokáže tú prácu urýchliť. Samozrejme, ak si viete niekde stiahnuť knižnice, napríklad tie Aredo alebo iné, tak si ich môžete stiahnuť. Uložíte si ich do počítača a viete ich v tom SketchUpe používať úplne proste jednoducho. Tebe napadá ešte niečo? Mne? Ani nie. Mhm. Ja som odprezentoval. Ako určite ma napadne kopec vecí, ktoré som nespomenul a chcel, ale žiaľ Bohu. Ako... No jasné. To je tak. Takže... Že kľudne sa ešte pýtajte, ale za mňa tie knižnice je asi ako, keď už človek zvládne tie skupiny, tak a tú nejakú organizáciu modelu, tak tie knižnice vám vedia ušetriť dosť času. Tiež, ak poznáte nejaké firmy, ktoré by mohli teda si dať vytvoriť knižnice, tak ich to pýtajte. Oni potom zvyknú na to nejak reagovať a môžu si dať oni spraviť na zákazku a ušetriť vám tak prácu a čas. Čiže knižnice má aj kronošpán materiálov. Neviem ešte, kto má takto oficiálne. Nevieš? Jiku Nie. máme. Krbiari majú No vytvorené krbári, knižnice. tam sme robili tieto. Tam som tiež ja robil tie kachličky. A nie len ja, ale aj ja, niektoré, pre niektorú firmu. Potom máte nábytkára nejakého. Ja sa neviem dostať ku vám na server, takže ja len čo pamätám z tých rokov dozadu,
Viem, že tam No bol musíme nejaký to nabetkár. zaktualizovať všetko. Viem, že tam bol nejaký nabytkár, potom ste tam mali nejaké, ako teda kuchynské zostavy, ale nie dynamické, len ako hotové diely. Mhm. Potom viem, že nejaké postele tam boli, alebo také niečo, že taký nábytkár, ale verím, že sa vám aktualizovala tá knižnica. Ja si to pamätám ešte z roku 21, teda nie 20, No no asi tak nejak. niektoré sú staršie, áno. Potom určite ešte ja odporúčam používať, alebo teda pozrieť si ten archiapp.com. To sú vlastne, je to taká poľská stránka, ale sú tam európski výrobcovia a sú tam modely aj pre SketchUp. Ktorú Čiže stránku? Archiup sa volá, Archiab, aha, archiup.com. aha, aha. Archiup.com. Mhm, mhm. Takže tam je, a tam sú aj materiály, myslím. Neviem, že či Inak ma, sa vám zobrazuje to četovacie okno. Ja som tam dávala aj link na Aredo, aj na ten plugin Color Maker a teraz aj na ten Archi app. no ja to vidím, ale Neviem, či to Aredo.sk vidia vidím aj ostatní. a to neviem. To neviem. Halo, je tu niekto? Či sme tu sami? Sú tu len... A máme tu otázku. Počujú nás. Nevidia. Dobre, tak ja to Á, pošlem do mailu, tie odkazy priamo. Keď ste sa registrovali, tak máme váš mail, takže všetko tam pošlem potom, tak ako vlastne minule. Z tohto liveka bude teda tiež aj záznam, ktorý potom vlastne dáme na YouTube rovnako ako minule. tu máš náhľadovku, ti spravím na YouTube. Super. Počuj, ešte je tu otázka, že No. ako vytvorím komponent, napríklad dlažbu, ako je v modeli. Ako vytvoriť komponentu, Ty, ty ako si dával dynamickú asi komponentu? dynamickú. Mhm. Dynamickú to nie. Za prvé to je na dlho a za druhé to nie je vôbec. Je to akoby na školenie, ale kľudne ja si myslím, že keď je niekto šikovný, tak si to zvládne pozrieť. Myslím, že aj v knihách od pani Linhartovej je nejaká časť o dynamických komponentách, ale keď si dáte na YouTube, že dynamic komponent SketchUp, tak určite nájdete nejaké videá, že ako na to. My, neviem, či sme vôbec mali nejaké takéto školenie úplne pre pokročilých. Vieš čo, niečo Myslím, že nájdeš aj na mojom, alebo teda niečo ľudia nájdú aj na mojom kanáli YouTube. Tam je určite. Áno, dvoje, tam je myslím, tiež. videa o Tak dynamických komponentoch. tvoj Takže kanál dám tiež teda do odkazov, aby si to mhm, vedeli tam kliknúť. mhm, mhm. A tiež vlastne niektoré tieto komponenty, ktoré ukazoval pán Paulo, si viete kúpiť vlastne cez tú jeho stránku Buy Me a Coffee. Tak. Čiže viete takto zainvestovať do zrýchlenia vašej práce. To budem tiež Alebo posielať. keď niekto potrebuje faktúru, tak mi napíšte, lebo cez tú Buy Me a Coffee vy dostanete faktúru ako keby zo zahraničia, hej, lebo to je Uh-huh, zahraničná uh-huh. stránka. Takže pokiaľ potrebujete faktúru pre nejaké podnikanie a tak ďalej, tak mi napíšte a vystavím to normálne ja. Hej, potom. A Takže tak. ešte nám tu radí pán Koj, že Eger má aktuálne materiály na stiahnutie pre SketchUp na svojich stránkach. Takže Mhm. veľa myslím aj Javory na nábytok a takto, že niektoré firmy teda majú také stránky akoby pre dizajnerov a takto, kde si to vedia stiahnuť. Takže treba to určite využívať, keď je takáto možnosť. Určite áno. A myslím, že ja to mám Eger nejaký. To mám, ale len toľko. Ešte by som Mm. chcela, že budem posielať aj link na taký dotazníček krátky. Ak budete mať čas, tak budeme radi, ako vyplníte, aby sme vedeli teda, že či má zmysel pokračovať v niečom takomto a robiť takéto live nejaké modelovania, prípadne aká téma by vás zaujímala, alebo čo by sme mali zlepšiť.
takže budeme radi za spätnú väzbu. Tak, Dobre, ďalšie otázky tu veľmi nevidím, OK. takže ja všetkých budem kontaktovať teda mailom a ostávame v kontakte. Pošlem teda aj kontakt na pána Paula, ak by ste chceli nejaké školenie aj na tie dynamické komponenty alebo na niečo iné, tak určite sa s ním viete dohodnúť. Jo. Ďakujem za pozornosť všetkým. Tebe, Maťka, za vedenie, za to držanie pevnej ruky nado mnou najmä, aby som neuletel. Takže verím, že veľa kreatívnych nápadov vám želáme a Áno. veľa príjemnej a pohodovej roboty. Dobre, Radostnej. tak pekný deň ešte prajeme. Majte sa. Majte sa. Čaute. Zoberieš mi, Maťka, ty ten fras, či jak ti to mám odovzdať? To hostovanie.